respektíve ako ti táto konzultácia dnešná pomohla objasniť to, čo si vnímal ako problém, alebo čo teda chceš zmeniť alebo zlepšiť, čo ti dneska dal? Takže potvrdil som si, čo treba zvládnuť a že veci, ktoré som vlastne riešil v minulosti, alebo v nedávnej minulosti boli riešené správne. Že videl som v podstate konkrétne tie veci, že ma to trápilo a nevedel som, čo ma presne na tom trápi. Že mal som problém treba s niekým v personále a nevedel som to pomenovať, že čo presne to je, len som niečo cítil. Toho človeka som dal na základe toho treba preč a dneska som sa dozvedel, že to bola jedna z dôležitých vecí, ktorú by som aj tak fotografil. Dobre, takže vnímaš to ako prínos, to čo si sa naučil. Je to prínos. Dobre, a plánuješ aj nejaké na základe tých vedomostí ešte nejaké ďalšie zmeny? No tak ako teraz to bude asi, v podstate tie zmeny za posledný rok sa dejú a toto tie zmeny len urýchli. Takže potrebujem zaviesť úplne novú krv do firmy. Potrebujem, aby tá firma fungovala hladko, čisto, rýchlo. Aj potrebujem sa trošku oslobodiť od tej firmy. Neznamená to, že sa od nej odtiahnuť. Dostať to pod kontrolu. Tak, dostať to pod kontrolu. Dobre, pomáha to, teda, to, čo si sa naučil. OK, pomáha to. Super, ďakujem. Jasne.